In the next two sessions, I will be citing a number of texts. V ďalších dvoch sedeniach teraz prejdeme cez viacero rôznych textov. And you have them on the sheet which has been distributed. A je to na tých papieroch, ktoré sme vám rozdistribuovali. What I want to speak about now is the particular challenge that Messianic Jews pose to the Catholic Church. A to, o čom teda začneme rozprávať, je o tej výzve, ktorou mesiánsko-židovské hnutie pre katolícku cirkev, ktorou je pre katolícku cirkev. And it is a challenge that I think that can only be understood if we see it in the light of the Second Vatican Council. A túto výzvu pochopíme len vtedy, keď ju pochopíme vo svetle druhého Vatikánskeho koncilu. Now, before I enter into that discussion, I wanted to say something else about the dialogue that I already described. A ešte predtým, než sa do toho pustíme, tak jednu vec by som chcel ešte vysvetliť k tomu dialógu, o ktorom sme sa rozprávali v tom prvom stretnutí. I think it's very important to notice the timing of these events. Myslím si, že je také dôležité si uvedomiť časovanie týchto vecí. In the 1990s, Pope John Paul II was very intent on preparing for the year 2000. V tých 90. rokoch sa Jan Pavol II veľmi tak snažil o to, aby sa cirkev pripravila na rok 2000. He engaged in this process which he called the purification of memory. A veľmi sa tak angažoval v tom, čo on nazýval očistenie našej pamäti. And this purification of memory especially dealt with the Christian relationship with the Jewish people. A to očistenie pamäti zvlášť pojednáva aj vo vzťahu voči židovskému ľudu. And so it was in that very time of preparation in the 1990s when these early connections were being forged between Messianic Jews and Catholics. A práve toto očisťovanie spôsobovalo to, že v tých 90. rokoch vznikali tie prvé prepojenia medzi katolíkmi a mesiánskymi židmi. And then the year 2000, of course, was of special significance. A potom ten rok 2000 mal veľmi dôležitý význam. That was the year that Pope John Paul II made his pilgrimage to Israel. A v tom roku 2000 pápež František urobil si túru alebo navštívil krajinu Izrael. He went to Yad Vashem, the Holocaust Museum. Išiel do múzea holokaustu, ktoré má názov Yad Vashem. Confessed the sins of Christians against the Jewish people. A vyznával hriechy kresťanov voči židovskému národu. Went to the Western Wall and placed his prayer in one of the cracks of the wall. A išiel k múru nárekov a svoju modlitbu vložil do jedného z tých medzier medzi tehlami. This is one of the most powerful acts of the Pope in his entire tenure. A to bola jedna z tých najmocnejších vecí, ktorú pápež tam vykonal počas tej návštevy. The first meeting of the Messianic Jewish Roman Catholic dialogue at Camaldoli was in the year 2000. A to prvé stretnutie, ktoré sme potom my mali medzi katolíkmi a mesiánskymi židmi, bolo v roku 2000. And I believe that what has been happening in the Messianic Jewish Roman Catholic dialogue is intimately connected to this purification of memory. A preto si myslím, že je dôležité to načasovanie, lebo ten dialog medzi mesiánskymi židmi a katolíckou cirkvou bol možný len preto, lebo predtým bolo práve to očistenie myšlienok. Now, dialogue with Messianic Jews challenges Catholics in a way that dialogue with the wider Jewish world does not. A ten dialog s mesiánskymi židmi je veľkou výzvou pre katolícku cirkev oveľa viac ako dialog so židovstvom ako takým. The mainstream Jewish world is very intent on preserving neat borders between Judaism and Christianity.
Ten židovský svet ako taký stále sa snaží tak udržiavať si tie hranice medzi židovským svetom a kresťanským svetom. And the main concern of the mainstream Jewish world is that Catholics relate well to Jews. A tá najväčšia vec, ktorú zaujíma židovský svet, je to, že či katolíci sa dobre správajú k Židom alebo nie. And of course what they mean are Jews outside the Catholic Church. A to, čo ty myslia, samozrejme tých Židov mimo katolíckej cirkvi. And so when the Catholic world is dealing with the Jewish community, they are dealing with taking responsibility for the sins of the past. Čiže keď katolíci jednajú a vstupujú do dialogu so Židmi, tak je to o tom, že jednáme s hriechmi minulosti. Dealing with anti-Jewish teachings that have found their way into the life of the church. A jednáme s tými protižidovskými vyjadreniami, ktoré vstúpili v histórii do života cirkvi. But this kind of conversation does not require some kind of fundamental rethinking of who you are. Ale táto konverzácia ešte sama o sebe nás nenúti k tomu, aby sme premýšľali a znovu prehodnotili to, kto vlastne sme. Messianic Jews present a different kind of challenge. Mesiánski Židia prinášajú takú úplne inú výzvu. By our very existence, we are a kind of protest about this border between Judaism and Christianity. Len tým, že to mesiánske hnutie existuje, je vyjadrením toho protestu medzi tej bariéry medzi týmito dvomi náboženstvami, kresťanstvom a židovstvom. By our very existence, we're saying this border should have never existed. Naša existencia hovorí ako keby to, že tento múr nikdy nemal existovať. There will always be a border distinguishing Jews from Gentiles. Áno, vždycky tu bude hranica, ktorá bude rozdielovať Židov od pohanov. But there shouldn't be a distinction between Jews and Christians. Ale nikdy tu nemalo byť rozdelenie medzi Židmi a kresťanmi. Because there have always been Jews who have believed in the Messiah, Jesus. Pretože vždycky tu boli Židia, ktorí verili v Mesiáša Ježiša. And because the Messiah, Jesus, is eternally bound up to the life of the Jewish people. A preto, lebo ten Mesiáš Ježiš Kristus bol vždycky pripojený k svojmu ľudu Izrael. This challenge, though, that Messianic Jews pose is one, I think, which resonates with the teaching of the Catholic Church since the Second Vatican Council. A táto výzva je niečo, čo rezonuje vo vyučovaniach katolíckej cirkvi od druhého Vatikánskeho koncilu. The key document, of course, from the Second Vatican Council that I'm referring to is Nostra Aetate. Ten kľúčový dokument druhého Vatikánskeho koncilu, ktorý pojednáva o vzťahu so Židmi, je Nostra Aetate. The 4th chapter of Nostra Aetate deals with the church's relationship to the Jewish people. Štvrtá časť tohto dokumentu pojednáva o vzťahu katolíckej cirkvi k židovskému ľudu. Now, Nostra Aetate as a whole speaks about the Catholic relationship to world religions. Nostra Aetate ako dokument rozpráva celkové o vzťahu katolíckej cirkvi k iným svetovým náboženstvám. But originally it was intended simply as a statement about Jews. Ale to, ako bol mienený, bol hlavne o vzťahu voči Židom. And then it was expanded. Ale potom ho rozšírili na iné náboženstva. This means that one could easily be misled by this document. A to môže viesť k tomu, že niekto môže byť taký vynechaný týmto dokumentom. One could think that the Catholic Church simply considers Judaism to be another world religion. Ako keby to bolo také zle pochopené, lebo si povie, židovstvo to je len jedno z tých ďalších náboženstiev, svetových náboženstiev, ktoré vo svete máme. But that is not the case at all. Ale toto nie je ten prípad.
And in fact, that is clear from the 4th chapter itself. A keď sa pozrieme do tej 4. časti, tak tam to veľmi jasne napísané. Now, the 4th chapter of Nostra Aetate has many powerful things that it says about Judaism. Tá 4. kapitola Nostra Aetate má veľmi veľa takých dôležitých a mocných vecí, ktoré sú tam napísané. For example, it very clearly rejects the notion that the Jewish people as a whole have responsibility for the death of Jesus. Napríklad veľmi jasne tam píše to, že nie sú to Židia, ktorí ako národ sú zodpovední za smrť Pána Ježiša. And it very clearly affirms the enduring status of the Jewish people in relationship to God. A tiež veľmi jasne hovoria o tom, že aj naďalej Boh má svoj vzťah so židovským národom a ten pretrváva. But the most influential line in Nostra Aetate comes in the very first line of chapter 4. Ale tá najkľúčovejšia veta je úplne niekde v začiatku tej 4. časti. And that line reads as follows. A tá 4. časť, tá veta je táto. Pri skúmaní tajomstva cirkvi posvätný cirkevný snem nezabúda na zväzky, ktoré duchovne spájajú ľud novej zmluvy s Abrahamovým potomstvom. This statement could look as though it's simply an introductory statement. Tento výrok sa zdá, ako keby je taký, že úvodný, ktorý nás má uviesť do celej témy. But it's actually getting to the very heart of the matter. Ale v skutočnosti nás dostáva do srdca toho celého. The statement says that it's when searching inside its own life. A hovorí, že keď cirkev skúma svoje vlastné vnútro, svoj život, that the church encounters the Jewish people. Tak musí prísť k tomu stretnutiu so Židmi. The Judaism is not simply something out there. Židovstvo nie je jednoducho niečo len tam ďaleko. In some sense, it's in here for the church. V istom zmysle je dnuka, niekde hlboko v nás. But then, if that is the case, what does this imply? Ale ak toto je pravdou, čo s tým ďalej ideme robiť? Ako to môžeme aplikovať? What does it mean for the practical life of the church? Čo táto veta znamená pre praktický život cirkvi? And this is a question that Catholics have been trying to answer for the last 50 years. A toto je otázka, ktorú si katolíci po druhom Vatikánskom koncile viac ako 50 rokov snažili nájsť tú odpoveď. And this is only the beginning of the conversation. A stále hovoríme iba o tom, že sme na začiatku tej konverzácie. I'm convinced that the challenge posed by Messianic Jews is part of the answer to that question. A ja si myslím, že tá výzva, ktorú mesiánske židovské hnutie prináša, je z časti odpoveďou na túto otázku. Now the importance of this introductory line becomes clear already just a few years after the Vatican Council. Táto veta, to, že prečo je taká kľúčová, sa ukáže hneď pár rokov potom, ako skončil druhý Vatikánsky koncil. After the Vatican Council, the church set up a special commission to deal with relations with the Jewish people. Po skončení druhého Vatikánskeho koncilu bola vytvorená komisia, ktorá začala jednať, čo sa týka vzťahu so židovským ľudom. And it's very interesting that commission was placed within the Vatican department that deals with relationships with other churches. A táto komisia bola ustanovená a zasadená do Vatikánu, do miesta, kde katolícka cirkev vedie dialógy aj s inými cirkvami. It could have been placed under the authority of those who deal with relations with other religions. Mohli ju dať tú komisiu pod iné oddelenie, ktoré jedná vo vzťahu k iným náboženstvám. And I think that this decision in itself expressed something
of the uniqueness of Judaism and the Jewish people for the church. A už len toto umiestnenie ukazuje na tú jedinečnosť, ktorou židovstvo má vo vzťahu ku kresťanstvu oproti iným náboženstvám. This Vatican Commission produced its first document in 1974. A táto komisia pápežská vytvorila prvý dokument v roku 1974. And in that document, they refer to that first line from Nostra Aetate 4. A v tom dokumente komentujú tú prvú vetu z dokumentu Nostra Aetate z tej 4. časti. Would you read that now? Problém židovsko-kresťanských vzťahov sa týka samotnej cirkvi, pretože uvažujúc nad svojim vlastným tajomstvom sa stretáva s tajomstvom Izraela. Preto je tento problém dôležitý aj v oblastiach, kde neexistujú nejaké židovské komunity. Zároveň má tento problém aj ekumenický aspekt. Práve návrat kresťanov k prameňom a pôvodu ich viery, naštepenej do Starého zákona, prispieva k úsiliu o ich jednotu v Kristovi, ktorý je uholným kameňom. I find this to be a rather remarkable statement. Ja toto považujem za jeden pozoruhodný výrok. And one with great insight. A tento výrok má hlboký vhľad. It sees the implication of this statement about the church's own mystery. On sa snaží vidieť tú implikáciu, to uživotnenie toho, že čo to znamená hľadať tajomstvo cirkvi. So, in Slovakia today, there is not a large Jewish community. Na Slovensku dnes nemáte veľkú židovskú komunitu. In your various parishes, you're not dealing in a daily way in relations with Jews. Vo vašich farnostiach bežne sa nestretávate vo svojich činnostiach so Židmi. And so it would be very easy to say, well, therefore Jewish Christian relations is not particularly relevant to us. A tak si môžete povedať, ale tak tie vzťahy medzi Židmi a kresťanmi, a to asi nie je až také dôležité pre nás. Jewish Christian relations would be important for Catholics who are living in close proximity to Jews. A mohli by sme si povedať, že tento židovsko-kresťanský dialog je dôležitý pre tých, ktorí žijú v blízkosti obydlí, kde žijú ešte stále Židia. But this Vatican statement is saying that misunderstands the nature of this issue. Ale tento dokument tej komisie hovorí, že v tom prípade, ak sa takto myslíme, sme nepochopili, o čom to tajomstvo cirkvi je. The problem of Jewish-Christian relations concerns the church as such. Ten problém židovsko-kresťanských vzťahov by nás mal zaujímať ako taký. It concerns the church simply as the church. Mal by znepokojovať cirkev ako takú. Whether it is relating in a daily way to Jews or not. Bez ohľadu na to, či denodenne prichádzame do kontaktu so Židmi alebo nie. Because Judaism itself is something integral to the very life and fiber of the church. Pretože židovstvo ako také je súčasťou a je včlenené do jej podstaty. And this last sentence, I think, is also quite remarkable. A myslím si, že tá posledná veta je tiež veľmi pozoruhodná. It's this recognition that this connection to Judaism has potential for the healing among Christians. A tam je napísané, že vrátiť sa k židovstvu ako ku koreňom viery má v sebe obrovský potenciál pre uzdravenie vzťahov medzi kresťanmi. And I have seen this work out in reality. A ja som toto videl, ako to funguje v realite. I have seen the way in which a new appreciation for Judaism enables sometimes Catholics and Protestants to transcend some of their old differences. A ja som videl, ako nové taká otvorenosť voči židovstvu zo strany katolíkov a protestantov vypôsobila to, že začali rozumieť sami sebe oveľa lepšie. There's a kind of charism of unity
that is built into Judaism and the Jewish people. Povedal by som, že židovstvo ako také má v sebe vbudovanú charizmu jednoty, ktorá niekde hlboko v nás je. Now, Pope John Paul II also paid special attention to that opening line of the 4th chapter of Nostra Aetate. Pápež Jan Pavol II venoval tiež veľkú pozornosť tej prvej vete z tej 4. časti Nostra Aetate. The first statement on your sheet is from very soon after he was elected pope. Ten prvý citát, ktorý tam máte v tých vašich papieroch, je veľmi skoro povedaný po tom, čo on bol zvolený za pápeža. Why don't you read the first statement? Hovorí, koncil jasne vyjadril, že pri skúmaní tajomstva cirkvi nezabúda na zväzky, ktoré duchovne spájajú ľud novej zmluvy s Abrahamovým potomstvom. Tým rozumieme prepojenosť a blízky vzťah medzi našimi dvomi náboženskými komunitami na úrovni ich vlastnej náboženskej identity. Again, what the Pope John Paul II is, in a sense, he's interpreting or exegeting the statement from Nostra Aetate. Čiže opäť Jan Pavol II ako keby vysvetľuje, alebo chce vysvetliť, čo tá veta z Nostra Aetate znamená. He's saying that what this means is that the Jewish people and the church are bound together at some deep spiritual level. A on hovorí, že kresťanstvo a židovstvo sú spolu spojené na najhlbšej duchovnej úrovni. In such a way that it affects the very identity of the church and the very identity of the Jewish people. Až tak hlboko, že to musí ovplyvňovať samotnú identitu kresťanov, ale aj židov. This means that a Christian, a Catholic, cannot adequately understand what it means to be a Christian or a Catholic apart from understanding something about Judaism. Takže by sa dalo povedať, že kresťan alebo katolík nedokáže úplne pochopiť to, kým je, bez toho, že by bol prepojený so Židmi. The second quote from Pope John Paul II comes from his speech in the Rome Synagogue in 1986. Druhý výrok, ktorý tam máme preložený, je ten, ktorý Jan Pavol povedal v rímskej synagóge v roku 1986. Please read. Židovské náboženstvo nie je pre nás cudzie, ale do istej miery je nášmu náboženstvu vlastné. Z tohto dôvodu máme s judaizmom vzťah, aký nemáme so žiadnym iným náboženstvom. Ste našimi milovanými bratmi a preto možno v istom zmysle povedať, že ste našimi staršími bratmi. Here we have this very clear statement about the uniqueness of the relationship between the church and the Jewish people. Tu máme taký jasný výrok o jedinečnosti vzťahu medzi cirkvou a židovským ľudom. With Judaism we have a relationship which we do not have with any other religion. So židovstvom máme taký vzťah, aký nemáme so žiadnym iným náboženstvom. And the Pope describes this in very vivid language. A pápež to opisuje takým veľmi živým jazykom. The Jewish religion is not extrinsic to us, but intrinsic to our own religion. A ako by hovorí, že židovské náboženstvo nie je pre nás niečo cudzie, ale je to niečo, čo je vlastné nám. Again, the Pope is making clear that Christians have this priority of needing to understand Judaism. A ako by znovu hovorí pápež, že kresťania majú prioritu v tom, že potrebujú židovstvo preto, aby pochopili sami seba. And not just the Judaism of the ancient world. A to nie len ten judaizmus toho starého sveta. Not just the Judaism of Jesus of the first century. Nie len to židovstvo toho prvého storočia, kedy žil Ježiš. The Judaism of the last 2,000 years. Ale aj toho židovstva posledných 2000 rokov. The Judaism lived by the Jewish people throughout history. To židovstvo, ktoré Židia žili počas celých stáročí.
with all of its post-biblical developments. Aj s tými ich pobiblickými tým rozvojom. This itself is also bound up to the life of the church. A aj toto je spojené alebo pripojené k životu cirkvi. Finally, we have this quote from Cardinal Lustiger. A potom tam máme tiež tú citáciu od kardinála Lustigeho. In this quote, he doesn't allude to Nostra Aetate, On necituje z Nostra Aetate, but he captures the same truth in his own words. ale snaží sa uchopiť tú istú pravdu svojimi vlastnými slovami. Please read. Tajomstvo Izraela ostáva v centre kresťanskej viery. Ak ho považujeme za nepodstatné, len tým odhaľujeme, do akej miery sme sa vzdialili od kresťanstva. The mystery of Israel remains at the center of the Christian faith. Tajomstvo Izraela ostáva v centre kresťanskej viery. And so Cardinal Lustiger is saying it's not merely that Judaism is internal in some sense to the church. A hovorí, že tajomstvo cirkvi je niečo, čo sa v skutku nachádza úplne v centre nášho života. Judaism could be within the life of the church and still be on the margins. Židovstvo by mohlo byť súčasťou života cirkvi, ale stále byť niekde na okraji. But what Cardinal Lustiger is saying, no, it's right at the center. Ale kardinál Lustiger hovorí, nie, ono je úplne v centre. It's part of the very essence of the life of the church. A ukazuje na tú základnú podstatu života cirkvi. And he says, if we don't grasp this, we are showing that we're not really living as Christians. A až takto hovorí, že ak to nepovažujeme my za podstatné, tak len tým odhalujeme, že ako sme nepochopili a nežijeme naše kresťanstvo. Now, these are the very kind of challenges that I think Messianic Jews pose to the Catholic Church. A myslím si, že práve toto sú tie najväčšie výzvy, ktoré mesiánsky Židia prinášajú katolíckej cirkvi. Because we are living expressions of Judaism and the life of Jesus integrated, bound together. Pretože my vyjadrujeme jednak to židovstvo, ale aj život Ježiša, ktoré sú spolu spojené. By our very existence, we're saying these two realities should have never been torn asunder. A tým, že existujeme, tá realita toho, že existujeme, ukazuje na to, že tieto dve veci nikdy nemali byť od seba odtrhnuté. Now I would like to move on to another set of texts. Teraz by som rád prešiel na ďalšie texty. And these texts make clear why the mystery of Israel is at the very heart of the church. A tieto texty ukazujú, že prečo tajomstvo Izraela je práve v tom strede, v tom srdci cirkvi. At the very heart of the church, of course, is the very mystery of Jesus himself. Pretože v srdci kresťanstva je tajomstvo Ježiša Krista. And what these texts point out is that Jesus is eternally bound to the Jewish people. A tieto texty ukazujú, že Ježiš je večne pripojený k židovskému ľudu. You cannot have Jesus without the Jews. Vy nemôžete mať Ježiša bez Židov. You cannot have Jesus without Judaism. Vy nemôžete mať Ježiša bez židovstva. The first from John Paul II. Prvý je od Jana Pavla II. Please read. Podľa učenia druhého Vatikánskeho koncilu by cirkev mohla lepšie pochopiť svoje prepojenie s vami, a to istotne vďaka bratskému dialogu, ako aj rozjímaním o jej vlastnom tajomstve. Koreň tohto tajomstva je totiž skrytý v tajomstve osoby Ježiša Krista, Žida, ukrižovaného a osláveného. That last phrase, I think, is especially important. Myslím, že tá posledná fráza je zvlášť dôležitá. A Jew crucified and glorified. Žida, ukrižovaného a osláveného. In fact, I would especially like to emphasize the last word. A ja by som tiež chcel zvýrazniť to posledné slovo. Everyone knows that Jesus was crucified as a Jew. My všetci vieme, že Ježiš bol ukrižovaný ako Žid.
recall what was placed over his head on the cross. Len si pripomente, aká tabuľka bola nad jeho hlavou na kríži. King of the Jews. Toto je kráľ Židov. But very few people stopped to reflect that Jesus was raised from the dead as a Jew. Ale veľmi málo ľudí už potom zvýrazňuje to, že Ježiš bol vzkresený z mŕtvych tiež ako Žid. In other words, it's not merely the case that Jesus was a Jew. Inými slovami, to nie je o tom, že Ježiš bol Žid. It's that Jesus is a Jew. Ježiš je Žid. The resurrected Jesus is a Jew. Vzkriesený Ježiš je Žid. When he's raised from the dead, he doesn't simply become a kind of generic human being. A tým, že stane z mŕtvych, nestáva sa nejakým všeobecnou ľudskou bytosťou. One who is totally beyond the categories of Jew and Gentile. Niekto, kto je úplne všetkých kategórií Židov a pohanov. He certainly doesn't become a Gentile. On sa nestal pohanom. The resurrected Jesus is a Jew. Vzkriesený Ježiš je stále Žid. And of course, a Jew never exists apart from a Jewish community. Ale Žid nikdy nemôže fungovať bez svojej židovskej komunity. And this means that Jesus is bound to the Jewish people forever. A to znamená, že Ježiš je pripojený k svojmu židovskému ľudu na veky. They are his family. Oni sú jeho rodina. And they may not like it. A možno im sa to nepáči. But they have no choice. Ale nemajú na výber. None of us have choice about who our family is. Nikto z nás si nemohol vybrať, akú rodinu má. This is, I think, what the Pope is saying here. Toto je to, čo pápež tu snaží povedať. And yet it would be very easy to miss the fact. A aj napriek tomu, že je tu napísané, by sme ľahko mohli minúť ten fakt. We find something similar in the writings of Cardinal Lustiger. Nájdeme niečo podobného aj v tom, čo napísal kardinál Lustiger. He particularly raises this point when he is reflecting on the Holocaust. A on prináša tento bod práve vtedy, keď rozmýšľa nad holokaustom. And on the history of Jewish suffering. A tiež nad históriou židovského utrpenia. Of course, the Cardinal Lustiger lost his own mother at Auschwitz. Kardinál Lustiger stratil svoju vlastnú mamu v Osvienčime. So this was an issue that was very deeply personal for him. Čiže pre neho toto bola veľmi osobná vec. Please read the first one. Rovnako ako veríme, že zavraždenie detí v Betleheme tvorí súčasť Kristovho umúčenia, musíme veriť i tomu, že všetko utrpenie Izraela, prenasledovaného ostatnými národmi kvôli jeho vyvoleniu, je súčasťou utrpenia Mesiáša. Inak by sa zdalo, že Božie správanie vo svetle svojho prisľúbenia voči Izraelu podlieha premenám. Pokiaľ by kresťanská teológia nedokázala včleniť do svojho pohľadu na vykúpenie a tajomstvo kríža skutočnosť, že Osvienčim je tiež súčasťou Kristovho utrpenia, dosiahli by sme tým vrchol absurdity. Of course, Cardinal Lustiger is not the only one who has seen this. Samozrejme, kardinál Lustiger nie je len jediný, ktorý toto vidí. There's a very similar statement from Pope John the 23rd. A veľmi podobný výrok má aj pápež Jan 23. And many other Christian thinkers after the Holocaust. A mnohí ďalší tí myslitelia, ktorí boli po holokauste. But Cardinal Lustiger sees it, I think, with particular clarity. Ale kardinál Lustiger to vidí s takou samotnou čistotou. It's not simply that Jesus is with suffering people wherever they are. A ako keby nie je to len tak, že Ježiš je so svojím ľudom kdekoľvek oni trpia. Now, this is also true. Áno, to je pravda, samozrejme. There is some sense in which wherever human beings suffer unjustly, the crucified Messiah is there and connected to this. Kdekoľvek my trpíme ako ľudstvo nespravodlivo, tak trpiaci Kristus je tam s nami. But Cardinal Lustiger is saying something beyond that. Ale kardinál Lustiger hovorí ešte niečo, čo je za tým. There's something about the bond between Jesus and his very own people which endures forever. A on hovorí, že je nejaké špeciálne prepojenie medzi izraelským ľudom a ich Mesiášom a toto prepojenie trvá na veky.
It's not even simply that where Jews suffer, Jesus suffers with them. A nie je to len o tom, že Židia trpeli, tak Ježiš s nimi trpel. I would go beyond that and say where Jewish people are, there is Jesus. Ale tiež by som to posúvať ďalej hovorí, kde sú židovskí ľudia, tak tam je Ježiš. In a way that is similar to what we would say about Christians in the church. To isté, čo by sme povedali o kresťanoch a jeho cirkvi. Obviously in a veiled and hidden way. Samozrejme, že je to zastreté nejakým závojom. Je to také ukryté. But in a way which is true nonetheless. Ale aj napriek tomu je to pravdivé. The second quote from Cardinal Lustiger. Druhý citát, ktorý kardinál Lustiger hovorí, čo sa týka mesiánskej skupiny veriacich, Kristus pozostáva zo všetkých, ktorí mu patria skrze krst a vieru. A určitým spôsobom je židovský národ jeho súčasťou. Vo svojej jedinečnosti je židovský ľud nositeľom srdca zjavenia. A určitým spôsobom zároveň nesie obraz Mesiáša, obraz Krista. We see in this text the even stronger statement of the connection between Jesus and the Jewish people. A v tomto výroku vidíme ešte silnejší výrok toho prepojenia medzi židovským ľudom a ich Mesiášom. It's not simply Jesus being with the Jewish people as they suffer. A že to nie je len o tom, že Ježiš je so všetkými ľuďmi, čo trpia, teda aj so Židmi, ktorí trpia. And of course, in a sense, this has to be the case. A istým spôsobom toto je, o čom by to malo byť. If we believe that Jesus is the Son of God, ak veríme, že Ježiš je Syn Boží, if we believe that he is the fullness of the revelation of the Father, ak veríme, že on je plnosť zjavenia Otca, and if we also believe that the Jewish people are God's eternally elect, a ak veríme, že židovský ľud je Bohom vyvolený národ, if we believe that God continues to dwell in the midst of the Jewish people in a special way, a ak veríme, že Boh prebýva neustále medzi Židmi špeciálnym spôsobom, then Jesus has to be there. tak Ježiš tam musí byť. It's not as though God appears to Christians through Jesus and then it's merely God the Father with the Jewish people. Nie je to o tom, že nám, kresťanom, sa teda dal poznať Ježiš, ale pre Židov je tu Boh Otec. That would be a very strange kind of Trinitarian theology. To by bola veľmi divný spôsob pochopenia teológie Trojice. But it would also be a theology that doesn't recognize the enduring Jewish identity of the resurrected Messiah. Ale tiež by to bola teológia, ktorá by nepovažovala za dôležité, že Ježišova identita Žida pokračuje aj po jeho vzkriesení. So, the reason Judaism and the Jewish people are intrinsic to the very heart of the church is because of Jesus and his Jewishness. Čiže to, prečo židovstvo a Židia majú byť a sú v srdci kresťanskej cirkvi, je kvôli tomu, že to tajomstvo je, že Ježiš sám je Žid. But there is another aspect to this that needs to be seen. Ale je tu ešte ďalší aspekt, ktorý potrebujeme vidieť. A way in which the Jewishness of Jesus needs to be concretely expressed in the life of the church. Ten židovský spôsob života Ježiša, ktorý konkrétne musí byť vyjadrený aj v živote cirkvi. And that is through the Jews who live in the midst of the church. A to je skrze Židov, ktorí žijú uprostred cirkvi. That's where we will look with these next two quotes. To je to, kam sa pozrieme v ďalších dvoch citátoch. The first comes from another document from the Commission for Religious Relations with the Jews. Ten ďalší citát teda pochádza z práce, ktorú tá komisia, pápežská komisia pre vzťahy so Židmi vydala. It was their second major document. To bol taký druhý ich veľký dokument. If you recall, the first one was in 1974. Ak si spomeniete, ten prvý bol 1974. And then this one from 1985. A tento je z roku 1985. Please read. Vtelenie Božieho Syna sa udialo v rámci konkrétneho národa a ľudskej rodiny.
To však nič nemení na skutočnosti, práve naopak, že sa narodil pre všetkých ľudí a zomrel za všetkých ľudí. Tým sa v jeho tele stal z dvoch národov jeden a to vysvetľuje, prečo spolu s Ecclesia ex gentibus máme v Palestíne a inde tiež Ecclesia ex circumcione, o ktorej hovorí napríklad Eusebius. This text is referring to language which is found in an ancient church in Rome. Tento dokument rozpráva o jazyku, ktorý sa našiel v spisoch prvotnej cirkvi v Ríme. The church is called San Sabina. Tá cirkev sa nazývala Kostol svätej Sabiny, áno. And I believe it's a church from the 5th century. A myslím, že to je kostol z 5. storočia. And there are a couple of mosaics on the wall. A na stene je tam viacero mozaik. And one of the mosaics has this phrase, Ecclesia ex gentibus, over it, and the other has the phrase, Ecclesia ex circumcision. A je tam jedna mozaika, kde na jednej je napísané Ecclesia ex gentibus a na druhej je Ecclesia ex circumcione. This captures the sense of one church that's made up of these two realities. A to nám hovorí o jednej cirkvi, ktorá sa skladá z dvoch realít. A Jewish reality and a Gentile reality. Je to realita židovská a realita s pohanou. And what's striking here is it's not simply individual Jews mixed in with individual Gentiles. A to tiež ukazuje na to, že to nie je len o tom, že jednotliví Židia sú teraz mixovaní s jednotlivými ľuďmi z národov. The notion of an ecclesia ex circumcisione conveys a sense of a corporate reality. A ukazuje to ako keby to, že keď hovoríme o tom, že je to cirkev zo Židov, tak je to nejaká spoločné vyjadrenie niečoho. And of course, that's what we see in the Acts of the Apostles with the community of Jerusalem. A to je v skutočnosti aj to, čo vidíme napríklad v živote tej komunity, ktorá žije v skutkoch apoštolov v Jeruzaleme. A community of Jewish disciples of Jesus who live in the very heart of the Jewish people. A to bola komunita židovských nasledovníkov Ježiša, židovských učeníkov Ježiša, ktorí žijú v srdci Izraela. Now, it would be easy to simply look at this as though it were purely a first century reality. A mohli by sme na to tak zľahka pozerať, že takto to je realita prvého storočia. And of course, in fact, historically, at a certain point, this ecclesia ex circumcisione no longer exists. Ale tiež si musíme povedať, že od istého obdobia neskôr naozaj tá cirkev ex circumcisione prestáva fungovať. But the question has to be asked, was that inevitable? Ale tá otázka znie, bolo to potrebné, malo to takto byť? And was it a good thing? A bola to dobrá vec? Or is there something tragic about it? Alebo je na tom niečo tragické? That was the view of Cardinal Lustiger. Toto je pohľad kardinála Lustigeho. Please read this next quote from Cardinal Lustiger. Cirkev sa javí ako katolícka, čo znamená všeobecná v zmysle celá alebo úplná. Je úplná, pretože pozostáva rovnako zo Židov aj pohanov. Ak chceme ostať katolíkmi v pôvodnom zmysle slova, teda byť úplnými, musíme prijať skutočnosť, že v jednom dare Božej milosti je zahrnutá Ecclesia ex circumcisione, rovnako ako Ecclesia ex gentibus. Here we have Cardinal Lustiger using that same language. Tu máme kardinála Lustigeho, ktorý používa tento istý jazyk. But notice, he's now connecting it to the very notion of Catholicism. Ale on to prepája s tým základom významu toho slova katolický. According to Cardinal Lustiger, to be Catholic is not simply to be universal. A podľa kardinála Lustigeho byť katolický neznamená byť iba taký univerzálny.
Or one might say, to be universal means to be a church of Jews and Gentiles. Ale inými slovami povedané, byť univerzálny znamená byť cirkvou zo Židov aj s pohanou. Without a Jewish presence in the life of the church is not Catholic. A bez toho, že by cirkev mala v sebe ten život zo židovstva, tak nie je katolícka, nie je úplná. A church purely of Gentiles is not the Catholic Church. Cirkev len z národov jednoducho nie je katolícka cirkev. And of course, there have always been Jews in the life of the church. A samozrejme, vždy tu boli Židia, ktorí sa nachádzali v živote cirkvi. And if we take seriously Pope John Paul II's statement about the resurrected Messiah, A ak zoberieme vážne ten výrok Jana Pavla II. O vzkriesenom Mesiášovi, in every Christian congregation, there's always at least one Jew. tak v každej kresťanskej kongregácii alebo cirkvi je minimálne jeden Žid. And of course, he's at the heart of it all. A samozrejme, on je v srdci toho všetkého. But the ideal here is something more than just having Jesus as the only Jew present. Ale ten ideál je nielen o tom, že budeme mať jedného Žida, a to je Ježiš, ktorý bude uprostred nás. And it's more than simply having a few other Jews mixed in with all of the Gentiles. A tiež to nie je o tom, že medzi nami, ľuďmi z národov, budú namixovaných zo pár Židov. To adequately express the sense of Judaism at the heart of the church, we need a corporate Jewish expression of faith in Jesus. Aby sme adekvátne vyjadrili tú židovskú časť tela Mesiáša, potrebujeme mať tú časť, ktorá spoločne vyjadruje tú cirkev z obriezky. This is what Cardinal Lustiger believed. A to je to, čomu kardinál Lustiger veril. This is what the Messianic Jewish movement represents. A toto je to, čo práve to mesiánske hnutie reprezentuje. And this is really the challenge that it poses to the life of the church. A toto je tá výzva, ktorú on dáva pre celú cirkev. And I think that Pope John Paul II sensed that this was the case. A ja si myslím, že pápež Jan Pavol II cítil, že toto je naozaj ten prípad. I think this is what Cardinal Ratzinger sensed was the case. A myslím si, že aj kardinál Ratzinger vnímal, že toto je ten význam. And of course, Cardinal Lustiger, Cardinal Schönborn, and Cardinal Cotier. A myslím si, že aj tí traja kardináli, Lustiger, Schönborn aj Cotier, toto isté vnímali. Okay, are there any questions or Chcem sa spýtať, comments? nejaké otázky alebo komentáre? You had your hand up earlier, yes. He wanted to mention that this church of St. Sabina belongs or is under the patronate of our cardinal, Slovakian Cardinal Tomko. Ah. I didn't know that. To som nevedel. Hovorí, že možno keby ste mali mikrofón, aby ste to počuli aj ostatní, keď niekto teda hovorí, otec Vilko hovorí, že ten kostol, o ktorom sme rozprávali, tej svätej Sabiny, je pod patronátom nášho kardinála Tomka. In the English version of my book, Searching Her Own Mystery, the cover is the mosaic from San Sabina that has the Ecclesia ex circumcisione. Čiže v tej mojej knižke tá titulná obálka je práve z tohto kostola, tá mozaika. Keď pôjdete okolo, aj na tom programe ste mohli vidieť tú obálku tej knihy, alebo si ju vzadu môžete tam potom pozrieť na tom programe vytlačenú, je práve z tohto kostola Ecclesia ex circumcisione. Yes. Je mikrofón, keby ste... Zapnúť, keby ste si mohli.
som veľmi rád, že tá diskusia sa odvíja takými mnohými výrokmi od kardinála Lustigera going from Cardinal Lustiger, from a rôznych pápežov. and other popes. Ale ako si mi tu chýbajú také osobnosti, ako je napríklad Edita Steinová I'm missing the people like Edith Stein, a komunita blahoslavenstiev, community of Beatitudes, alebo viaceré osobnosti aj z hnutia Téze, several people from These community, ktorí sa snažia tak nejakým spôsobom tú realitu Židov trying to this reality of Jewish people v dialogu s kresťanstvom together with in dialogue with Christians, viesť na takej každodennej rovine, daily life, rovine spirituality, prístupu k Svätému písmu, the approach towards modlitby. Bible to the prayer. A tá moja otázka je, že či ten obraz prepojenia If this picture of reconnecting medzi cirkvou z obriezky a s cirkvou z pohanov circumcision and Church of Gentile nie je snaha o oživenie niečoho, čo už tu dlho nie je prítomné, trying to renew something which is not so long present here, a naopak, či snaha týchto nových hnutí and on the other hand, if the approach of this new movement neskôr nejaká prirodzená snaha tomu is not a natural, dať priestor kresťanskému a židovskému dialógu, is not a natural sign to give a place for dialogue between Jews and Christians, takého každodenného základu. daily life. Yes, I mean, I think this is a question which is simply really more of just a very helpful contribution to the Myslím si, discussion. že aj celá vaša otázka je aj ďalším dôležitým prínosom do celej tej našej diskusie, o ktorej tu rozprávame. Of course, there is a prehistory to this whole discussion of the relationship of Messianic Jews in the church. A samozrejme, že je tu nejaká história, ktorá bola taká preddiskusia k tomu celému, o čom sme tu potom rozprávali medzi mesiánskymi Židmi a cirkvou. And when it comes to a community like the Beatitudes community, this is like, they are like one of those communities that these two Israeli brothers made connection with. A keď hovoríme napríklad o tej komunite blahoslavenstiev, tak tí dvaja bratia, ktorých som spomínal, tí mesiánsky bratia z Izraela, majú s nimi špeciálne prepojenie. In fact, I'm convinced that, let me step back here. In the earlier session, I spoke about my involvement with a Catholic charismatic community. V tom prvom bloku som sa snažil ukázať, že ako som bol ja prepojený s tou komunitou, s tým katolickou charizmatickou komunitou. And it's very striking that the Catholic charismatic movement began virtually at the same time as the Messianic Jewish movement. A to, čo je také zaujímavé, je to, že to katolická charizmatická obnova vznikla úplne v rovnakom čase ako to mesiánske židovské hnutie. And there have been close connections between the two throughout the years. A od začiatku medzi týmito dvomi bolo veľmi blízke prepojenie. And especially in Europe, many of the Catholic charismatic communities have had a special affinity for the Jewish people and Judaism. A zvlášť v Európe boli mnohé katolícke charizmatické komunity, ktoré mali veľmi silné také prepojenie so Židmi. The Beatitudes community is the most striking of them, but you can find elements of it in many of the other communities as well. Tá komunita blahoslavenstiev je asi taký najvýraznejší prípad, ale môžete to také niečo nájsť aj v mnohých ďalších komunitách. I've noticed something else in the Messianic Jewish Roman Catholic dialogue. Ja som si uvedomil niečo ďalšie aj pri tom dialogu medzi mesiánskymi Židmi a katolíkmi. Most of the Catholics who have been most open and responsive to Messianic Jews have been those who have been affected by the Catholic charismatic movement.
väčšina tých katolíkov, ktorí boli otvorení voči tomu mesiánskému hnutiu, boli ľudia, ktorí boli ovplyvnení katolickou charizmatickou obnovou. including Cardinal Schönborn and Cardinal Cotier, A to zahrňa aj kardinála Schönborna a kardinála Cotieho. and also Pope Francis and Pope John Paul II. Ale tiež pápežov Františka a Jana Pavla II. And so there's this there's something happening at the level, at the normal life level, rather than simply among the hierarchy. Čiže to, čo je dôležité, to, čo Duch Svätý vypôsobuje v tom normálnom ľudskom živote a nie len to, čo sa deje na tých vrcholných úrovniach hierarchie. On the level of just serious Christians seeking to live a serious Christian life. Na úrovni tých serióznych kresťanov, ktorí chcú žiť tak úprimne a opravdivo svoje kresťanské životy. And in the midst of that, discovering the importance of Judaism. A uprostred toho oni spoznávajú to, že aké je židovstvo dôležité. And then your final point about Jews in the life of the church. A ten záverečný bod o Židoch uprostred cirkvi. And now I'm thinking also of Messianic Jews in the broad sense. A teraz rozmýšľam o mesianských Židoch v tom širšom zmysle. This represents the relationship of Jews and Gentiles on a much more daily life level. To reprezentuje tie vzťahy medzi Židmi a kresťanmi na oveľa hĺbšej tej dennej báze. I believe that Messianic Jews and Jewish Christians in general are meant to have a kind of sacramental role. A ja verím, že mesianskí Židia a židovskí veriaci z kresťanskí Židia majú istým spôsobom takú sú sviatostnou prítomnosťou. That we're meant to in a sense represent in our relationship both with the Jewish people as a whole and in our relationship with our Gentile brothers and sisters, this mystery of Israel in the midst of the life of the church. Že my máme úlohu reprezentovať to tajomstvo Krista vo vzťahu jednak voči židovstvu ako takému, ale jednak voči cirkvi, že to tajomstvo cirkvi toho Ježiša, ktorý je Žid. But this mystery of Israel in the very heart of the church is also the mystery of Jesus in the very heart of Israel. Ale to tajomstvo Židov uprostred cirkvi je to isté tajomstvo ako tajomstvo Mesiáša uprostred judaizmu. Israel is often hidden in the midst of the church. Izrael je častokrát skrytý uprostred cirkvi. And Jesus is hidden in the midst of Israel. A Ježiš je ukrytý uprostred Izraela. When Jewish believers in Jesus are living their life fully as Jews and fully as disciples of Jesus. Ak veriaci Židia, teda Židia, ktorí uverili v Pána Ježiša, žijú naplno svoju vieru v Ježiša, we make these hidden realities manifest. Tak sa táto skrytá prítomnosť manifestuje. Skrytá prítomnosť Izraela uprostred cirkvi manifestuje. Okay, I think it's 12, I assume that's our time. Čiže máme 12 hodín. Ešte otázka tam bola. There was another question. Oh, Can we I'm still fine. have? Yeah, it's up to you in terms of the schedule. Keby sme mohli do mikrofónu, výborne. Ja mám takú odvážnu otázku, lebo I have a very brave question. sme si dali odvážny názov, hľadanie tajomstva cirkvi. A zatiaľ sa rozvíja toto hľadanie v termínoch alebo v kontexte židovstvo, kresťanstvo. Neprislúcha mne to nejak hodnotiť, ale vieme, že kresťanstvo a všetky ekvivalenty sa v samotnej Biblii nachádza iba na 3 miestach. Pre mňa židovstvo a Izrael sú úplne dve odlišné veci. A istým spôsobom aj židovstvo zlíhalo
of Judaism failed. Konkrétne by som povedal, keď predstaviteľom tohto náboženstva Ježiš povedal, vašim otcom je diabol. To these people, Jesus said, A v dejinách, až po aktuálny stav, čo sa deje, neraz možno by to povedal aj nám. Môj najnovší objav z Božieho slova je to, že to, čo je napísané v knihe Deuteronomium 4. kapitole a v liste Hebrejom 12. kapitole, že Boh je stravujúci oheň. V rečine sa to povie eš, základ slova blažený, ašár, potom spriamený, jašár, a z toho je slovo Izrael. Boh si vyvolil tu ľud, ktorý bude prežívať spojenie s ním, prežívať blaženosť a bude viditeľné jeho ľudom a bude svetlom pre ostatných. Teda otázka spočíva v tom, či kritérium identity, ktorú hľadáme, môžeme hľadať v kontexte židovstvo, kresťanstvo, alebo tým kritériom identity je Božie slovo, ktoré nie iba rozdeľuje a rozlišuje ako dvojsečný meč, ale ako je v Zjavení 19. kapitole, ktoré nás aj bude súdiť. Vždy, keď židovstvo sa vzdialilo od toho, aj kresťanstvo, tak zlíhava. I do think there are problems with the words Judaism and Christianity. Ja si uvedomujem, že je tu problém, keď hovoríme o slovách ako židovstvo a kresťanstvo. In fact, while the word Christian is used in the New Testament, the word Christianity never appears. A zatiaľ, čo slovo kresťan sa objavuje v Biblii, kresťanstvo sa neobjavuje v Biblii. I mean, the word Christian is concrete. To slovo kresťan je veľmi konkrétne. It's a reference to a person. A je to referencia ku osobe. Christianity is an abstraction. Kresťanstvo je abstraktné slovo. And Judaism also is an abstraction. Aj židovstvo je abstraktné. And really until the modern era, Jews never used the term Judaism. A až do modernej doby Židia nikdy nepoužívali slovo judaizmus alebo židovstvo. Of course, it was found at some point times in the ancient world, but it didn't mean what it means today. A samozrejme bolo v tých starodávnom čase vyslovené, ale neznamenalo to, čo dnes znamená. In the past, when Jews spoke about what we might today think of as Judaism, the term they would simply use was Torah. To, v čom v minulosti, o čom rozmýšľali, keď povedali judaizmus, tak rozmýšľali o slove Tóra. And of course, what Torah really means is the word of God. A to, čo Tóra znamená, je samozrejme Božie slovo. But the word of God as it's made real and concrete in the life of the people. Ale to Božie slovo sa má stať reálne a konkrétne v živote jeho ľudu. Yes, I think the only reason for using these terms is that, for me using these terms, is they're the terms used in these documents. A to, prečo ja použijem teda tieto slova, je to, pretože sú použité tieto slova v týchto dokumentoch. And they're terms which, of course, are the standard terms that Jews and Christians use. A tiež preto, lebo sú to štandardné výrazy, ktoré aj Židia, aj kresťania takto to vyslovujú. I think that from my perspective, the key reality here is the way in which Jews and those who are the followers of Jesus need one another. A to kľúčové je to, že ako Židia a nasledovníci Ježiša potrebujú jedni druhých. It is the interdependence of the relationship. Tá vzájomná, to, že sme navzájom na sebe závislí.
The point is not something like Judaism good and Christianity without Judaism bad. A ten bod není to, že židovstvo je dobré a kresťanstvo bez židovstva je zlé. Instead, it is this reality of these two communities that are not supposed to be divided but supposed to be bound together. Ale je to o tom, že tieto dve komunity nemali byť nikdy oddelené a mali byť spolu prepojené. But as I am a Jew, Ale ja som Žid and I'm a friend of Catholics. a som priateľ katolíkov. And this means I take tradition very, very seriously. A to znamená, že tradíciu berem veľmi seriózne. And this means that I can never think of the Word of God simply as the Bible. A preto nedokážem rozmýšľať o Božom slove len ako o Biblii. The Word of God has to be this living reality that is carried on in the life of the people through history. Božie slovo má byť tou realitou, ktorá je žitá v histórii jeho ľudu. And so then the question is, how can we live in proper relationship to the Word of God? A teda tá otázka znie, ako máme žiť tak, aby to bolo správne voči Božiemu slovu. And here is where I think it is only when the Jewish and the Christian tradition are bound together that we have the fullness of the Word of God. A práve toto si myslím, že keď Židia a kresťania sa spoja, len vtedy máme plnosť toho zjavenia Božieho slova. Each side goes wrong when it is not able to hear what the other side is hearing from A God. každá z tých strán ide trošku mimo, ak nie je ochotná a schopná počuť tú druhú stranu.